Mhm. Tak zdravíme, zdravím Sašu, Ahoj. ahoj. Ahojte priatelia, všetci, čo by ste sa chceli dozvedieť niečo viac o dearmoringu, o tomto veľmi silnom nástroji, tak na to sme sa tu stretli s ňom, aby sme vám Mhm. niečo o tom povedali. Tak já vám jenom rychle řeknu, jak jsem Sašu poznal. Moje partnerka u Saši byla právě na dearmoringu a moc si to pochvalovala, hodně jí to pomohlo, a protože dělám konstelace a chodí za mnou ženy, které mají různé traumata, různé bloky, tak mi to zaujalo a tím, že jsem vlastně poznal takhle i tu Sašu, tak bych byl rád, kdyby dneska pro vás to trochu osvětlila, co vlastně to ten dearmoring je. Takže si uděláme dneska takový rozhovor. Možná Saši řekni něco málo teďka o sobě. Mhm. Ešte prvé, ako začneme, tak ja vám chcem pravdivo pozdieľať, že ja som autentická, že je toto naše poprvé. Nie poprvé v sexualite, ale poprvé takto na kameru. Takový rozhovor. Je taký Ano. rozhovor, hej, a ďakujeme za podporu všetkým, tú technickú podporu a už ho predsa ospravedlníme, ak nejaké kiksy sa stanú, tak je to život, je to úplne v poriadku. A bude to autentické. Úplne plne autentické. Tak, moji milí, moje meno je Alexandra Šefranková, na sieťach ma nájdete pod menom Alexandra Alchemy, aj na Instagrame, aj na Facebooku. A to, ako ku mne prišiel dearmoring, je cesta veľmi hlboká a môžem povedať aj temná. A jak som, nebudem sa veľa rozkecávať o mne, to možno na tých osobných stretnutiach, ale zažila Mhm. som veľmi hlboké traumy, ktoré som mala úplne potlačené. Naozaj ako keby som zabudla. Tak hlboko som si to uložila do najtemnejšej pandorinej skrinky, že som naozaj na to zabudla. Nie, že zabudla, ale zabudla. Mhm. A jedného dňa sa to otvorilo, je tomu asi 6 rokov a ja som vedela, že je to niečo, kvôli čomu nemôžem žiť plne autenticky, či už v sexualite alebo v dôvere voči mužom. Vlastne spomenula som si na znásilnenia, ktoré som zažila v takej Mhm. ranej mladosti, keď som mm, žila na ulici a brala som tvrdé drogy, všetko možné, čo Mhm. nezjedla, ja som zjedla ja a pri takej jednej akcii sa stali veľmi silné veci. No a jednoducho to moje telo sa pred 6 rokmi rozpomenulo. Rozpomenulo sa pri jednej seanse, kde som sa, tak povediac, retraumatizovala a otvoril sa nielen tá trauma, ale aj vlastne ten obrovský strach, že sa to môže zopakovať znova. A vlastne som vedela, že s týmto strachom akoby neviem začať a žiť v dôvere v život, v Boha, vo Mhm. vzťahy, proste v dôveru v mužov. Vlastne Mhm. až potom spätne som si uvedomila, že som vlastne stále žila tú traumu, aj keď som o nej nevedela. Ja som neverila mužov, mala som ich mm, za nejaké čudné tvory. Jo. A nechcem sa Mhm. potom už ďalej rozkecávať. A, Aha. a vlastne vtedy som začala hľadať techniky, lebo ja som vedela, že táto trauma sa mi stala cez moje teličko a že je tam Mhm. uložená. A vlastne som vedela, že potrebujem to odstrániť cez telo. Takže som hľadala rôznymi cestami, až som Mhm. objavila vlastne túto metódu, ten celý názov je Tantric Body Dearmoring. Mhm. Alebo v preklade tantrické odzbrojovanie tela. Mhm. To tantrik znamená, alebo je spojené s tantrou, s traumou, s Mhm. tantrou v tom, že používame tie isté kľúče pri tej terapii. To znamená Jo. vedomá Jo. pozornosť. Tam, kde sa dotýkam, tam ide moja pozornosť aj toho, koho sa dotýkam.
práca s hlasom a práca s pohybom, Mhm. s telom. Mhm. Takže to je taký malý úvod. No a prešla Mhm. som, ja som na svojom tele doteraz možno zažila 50, aj možno vyššie 60 dearmoringov. Mhm. A už možno po 10 som sa absolútne premenila z toho Mhm. nejakého ustrachaného dievčatka alebo ženy, dievčatka, možno som aj žila, áno, stále to Mhm. dievčatko v sebe. Mhm. Som sa stala sebavedomou ženou, vstúpila som si do svojich darov Mhm. a Mhm. učím sa stále viac a viac, alebo si dovolujem stále viac a viac žiť seba a tú skutočnú Jo, autenticitu. Veľmi jo. mi to pomohlo. Hmm. Mhm. Mhm. A Ale, no. no, prešlo pár rokov a vlastne môj učiteľ, ešte tak maličko, sa volá Andrew Barnes. Je to muž, ktorý vlastne ako keby dal dokopy niekoľko Mhm. metód a vlastne v úvodzovkách vynašiel de-armoring a pracuje s ním 25 rokov. Tak vlastne som absolvovala u neho výcvik tantrického odzbrojovania Mhm. tela a stala som sa jeho asistentkou vlastne. Mhm. Lebo je to nádherná, hlboká Jo. téma. Andrew hovorí, že naozaj my sa ponárame cez ten nervový systém do podvedomia toho človeka. My sme takí malí, my praktikanti tejto metódy sme takí Mhm. malí potápači, ktorí naozaj ako, akoby plávajú a Mhm. skúmajú ten oceán, rovná sa ten nervový systém tela človeka. Mhm. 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 Ale mě by třeba zajímalo, jak, jak se vlastně takové jako trauma jako uloží jako v těle. Jestli bys o tom něco mohla říct, Mhm. jak se to jako tam jako stane, že se to někde Mhm. uloží v Mhm. těle. Mhm. Jasné, prakticky. Mhm. Dobre, predstavme si, že malé dievčatko je v izbe a ocko s maminkou sa hádajú. Napríklad Mhm. ocko bije maminku alebo maminka bije ocka a Mhm. vlastne to dieťatko prestane cítiť bezpečie. V tele sa Mhm. začne vyplavovať príliš veľa kortizolu. To teličko nás ľúbi, ale nevie, ako to spracovať, lebo je proste je zahltené. A tak z tej múdrosti tela si uloží tú emóciu do jemných svalových Mhm. vlákien. Telo má Jo. pamäť, to všetci vieme, a Mhm. vlastne uloží si preto tú emóciu, Mhm. lebo nás ľúbi, chce nás chrániť a tak trochu vie, že sa to bude opakovať, takže vlastne Mhm. my si oblečieme ten armor, vlastne znamená akoby brnenie, hej, alebo štít. Mhm. Takže vlastne ten štít v podobe tej uloženej emócie, vlastne vďaka tomu štítu my sa stávame takými odolnejšími. Akoby Mhm. ono nám Mhm. to, tie armory nám pomohli to prežiť, to detstvo Jo. alebo ten Jo. život, ale v dospelosti a tie štíty nám bránia. Bránia nám Mhm. žiť plne autenticky, bránia nám zažívať Mhm. krásne, hlboké, úprimné, pravdivé vzťahy, vedomú, nádhernú Mhm. sexualitu, orgazmickosť, Jo. multiorgazmickosť. Mhm. Hm? Mhm. Napadá tě ještě jako nějaký příklad, kdy to člověk pozná jako třeba v běžném životě? Jako, jaké jsou třeba nějaké projevy? Jako Mhm. když člověk nese nějaké to trauma? Mhm. Jestli máš něco Mhm. ze své praxe? Áno, áno, áno. Taká bežná vec, hlavne ženy to majú, ale aj muži, je, že Mhm. chceš mať všetko pod kontrolou. To A znamená, kontrolu. čekuješ Mhm. to všetko. Chceš to mať pod kontrolou doma, aj v práci, Mhm. aj pri Mhm. deťoch, aj v sexe napríklad, v tom spojení. Ďalšia vec, taký príznak je, že je, že uh, je ti lepšie v hlave ako v tele. Takže bezpečnejšie sa cítiš, keď si v tej hlave a nie v tele, pretože v tele máš tie zápisy, že možno sa tam necítiš v bezpečí. Ďalšia, je toho naozaj hodne. Mhm. Napríklad, keď nedokážeš byť plne autentický, keď
Máš tam ten program dobrého dievčatka, dobrého chlapca, snaží sa všetkým Mhm. vyhovieť, zavďačiť. Keď neveríš tým vzťahom, ktoré žiješ, neveríš, že si hodný lásky, a alebo utekáš zo vzťahov, opakujú sa ti tie vzťahové vzorce, ktoré už máš dávno spracované v hlave cez rôzne iné metódy, konštelácie, ale stále reaguješ z toho nervového systému. To znamená, keď tvoj partner napríklad odchádza na pivo, tak ty máš pocit, že ťa opúšťa a že zostávaš, mm, že ťa naozaj opúšťa, že ty zomieraš alebo že je to pre teba nebezpečné a reaguješ ako to malé dievčatko. Ďalšia vec je, keď napríklad necítiš svoje telo, máš napríklad necitlivé bradavky alebo bolestivú menštruáciu alebo vôbec môžeme si to tak skontrolovať, teraz čeknú to teličko, že uvedomte si, či máte to napätie v sánke, napätie v hrudníku, stiahnuté brúško, lono alebo kdekoľvek na tele, len tak si prejdite tým vedomím to telo, kde všade cítite to napätie, tak to všetko, ono, to slovo trauma je veľmi silné, Mhm. ale to nemusí byť trauma. To môžu byť iba vlastne nejaké nedožité alebo Mhm. nespracované emócie, ktoré sme si Jo, nemohli jo. prežiť. A proč nás to třeba vlastně brzdí jako v nějakých našich potenciálech? Hmm. Proč vlastně to nestačí jako pochopit jako jenom jako rozumem, jako jenom hlavou? Mhm. Jestli můžeš k Áno, tomu něco říct? to by bolo úžasné, keby sa to takto dalo. Ale, To by bylo super. ale vlastne to teličko je naozaj múdre a my vždy tým, že sme si tie všetky veci zažili na vlastné telo, že tam bolo naše Mhm. telo s nami, keď sme zažívali či už Jo. hanbu, šikanovanie, keď som Mhm. sa pocikala proste a naozaj ma vyhambili, alebo sa Mhm. niečo prezradilo o mne, ja som tam bola. A môj nervový systém tam bol so mnou a je to Mhm. zapísané v tom teličku. To znamená, Mhm. že veľakrát, keď znovu sa ocitnem pri veľa ľuďoch a mám niečo povedať, Mhm. tak sa spustí ten program, že vlastne ja sa hanbím niečo povedať, napríklad. Hej, ako tam Mhm. vtedy, keď som bola malička, som sa Ano. hanbila, že niečo mne prezradili, alebo som urobila nejakú v úvodzovkách chybu, alebo Mhm. takže my vždycky reagujeme z toho tela. Síce eh, no, síce tá hlava vie, má to spracované, áno, Jo, to jo. je presne ten program, maminka, dada, didi, ale Mhm. vlastne vždy reagujeme z toho nervového systému. A prečo nám to bráni? Pod tými štítmi sme ukrytí skutočne my. My a naše potenciály, vlastne tá plnosť tých našich darov, tá naša živosť, tá naša skutočnosť, Jo, jo. uskutočnenie tých našich darov. Takže Mhm. a to je jediné, čo nám bráni, sú tie štíty, sú tie zranenia. Mhm. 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 To je vlastně i ten důvod, proč mě to vlastně tak zajímá, když dělám ty konstelace, jo, tak vlastně vím, že člověk projde nějakým fakt hlubokým procesem, jo, opravdu jde to jako ven, jo, emocema, křikem, pláčem, jo, že člověk vlastně fakt to ze sebe jako vydáví, kolikrát fakt ty trauma. A proto mě to vlastně tak zajímá, že pracuješ s tím tělem, že jdeš do toho těla, jo, že to je právě to super na tom, jo. Áno. Jestli můžeš zkus ještě něco jako říct jako ještě bližšího o tom dearmoringu, jestli tak jako aspoň nějak, tak já vím, že bys o tom mohla mluvit dlouze, ale aspoň jako tak, nějaký takový základ. Mhm. Je to moja Mhm. obľúbená téma, naozaj moja vášeň, že keď niekto sa vás pýta, čo robím, tak je to na niekoľko hodín, áno, ale skúsim úplne tak jednoduchúčko, že teraz Mhm, trošku mhm, nakrmíme tú hlavičku, aby ste ako keby si to vedeli predstaviť, keď prídete ku mne na tú prvú už telovú seansu, lebo každej telovej terapii predchádza vlastne, ja to volám energetický mapping, skrz rozhovor, skrz mhm, dopytovanie, že vlastne dá sa to robiť aj online, alebo fyzicky, face to face, heart to heart.
Sadneme si, dáme si čajík, nejaké oriešky, fajnotky a vlastne máme taký intimný, hlboký rozhovor naozaj na všetky témy a cez otázky ja Jo. mapujem celý váš život. A tam už vlastne v tých odpovediach ja nachádzam, alebo v tých situáciách, ktoré mi opisujete, už je napríklad je to prvá menštruácia, aká bola tá emócia, keď ste prvýkrát si našli tú krvičku, alebo ste začali krvácať teda, či tam bola radosť, alebo tam bolo, že zomieram, alebo som chorá, alebo dostali si to v bezpečnom prostredí, aké boli tie vaše otisky pri narodení, ako ste sa každý deň dívali, že čo je to ten vzťah muža a ženy, to, ako si prejavovali lásku vaši rodičia. Takže toto je to úvodné stretnutie. Na základe toho my to zmapujeme a vlastne zistíme, aké emócie sú v tom tele uviaznuté, pretože každá emócia sa ukladá inde na tele, má také špeciálne miestečko, kde to vlastne zmapoval Andrew, môj učiteľ. Ale napríklad tu je tá zrada, nenaplnená láska, alebo tie očakávania vo vzťahoch. Jo. My ideme nižšie brúško, solar plexus, tam sa nachádza také to odmietnutie, opustenie. Ak niekto napríklad ako maličký bol hospitalizovaný alebo išiel na výkrm niekde, alebo na nejaké liečenie s nejakými respiračnými ochoreniami alebo čokoľvek, tak to všetko tam je v tom teličku. Takže skrze tento úvodný rozhovor to zmapujeme a potom prídete ku mne, buď do Bratislavy, alebo na Liptov. Vlastne druhý priestor na terapiu mám v Kalamenoch. A vlastne prídete, dáme si čajík, také naladenie, trošku sa porozprávame, ako sa cítite a vhupneme do takých rozhovorov. Vlastne sú to otázky o vašich hraniciach, teda, že pokiaľ dnes pôjdeme, napríklad ja vás ubezpečím o tom, že napríklad na prvýkrát, ani na druhý, ani na tretí, ja to volám po tretie rande, nikoho nepustím ani na prvú metu, takže sa nebudeme dotýkať toho pohlavia, alebo ak môžete zostať plne oblečení a vlastne iba na začiatok, keď tam je veľká hamba, Aha. vlastne ja už podľa Jo. Jo. toho rozhovoru viem, že ako mám s tým človekom pracovať, aké tempo zvoliť. A ten priestor je naozaj veľmi bezpečný. Začína sa týmto, už tým rozhovorom sa začína taký vzťah, akoby terapeut a klient, alebo inak to hovorím účastník a praktikant tejto metódy, alebo facilitátor. No a ideme na to. Vlastne zoberieme sarong, máme krásne teplúčke miesto, intimné osvetlenie. Na prvýkrát tam nie je hudba, je to bez hudby, aby som dobre počula ten hlas a vlastne uh, vždycky porozprávame sa o tom, ako sa to robí fyzicky. Dobre nám to ide. Fyzicky to znamená, rozprávame sa o škále prežívania tých emócií, o tom, že každú chvíľku je to telová terapia, takže tie potreby vášho tela sú tie najdôležitejšie. Teplo, zima, cikať, piť, čokoľvek, alebo stop. Veľmi dôležité slovo stop. Alebo menej. Menej, viac, akoby čo sa týka toho prežívania pri tým stláčaní tých bodov už. No a na konci je také dosadnutie, vyhladkanie. Vlastne celý čas pracujeme s telom, s nervovým systémom. Učím vás, ako sa vedieť ošetriť, ako vedieť to komunikovať, čo cítim, čo potrebujem teraz, čo sa mi deje teraz. Vlastne zostávame v tej prítomnosti. Cez tie body sa môžu vyplávať nejaké zranenia z minulosti, ale my vieme, že to sa nedieje skutočne teraz, aj keď v tom tele my máme pocit, že aha, áno, ide mi o život, ale my vieme, že sme tu v bezpečnom prostredí, sme sústredení na prítomnosť a vlastne dávam tie otázky, dobre, čo teraz potrebuješ, ako ti môžem pomôcť, ako sa vieš ošetriť. Asi takto. Super, super. Děkuju. A jak jsi říkal i o těch místech, tak vlastně plánujeme se Sašou, že bychom vlastně udělali i takové místo v Olomouci,
nejspíš možná v únoru, možná v březnu. Mhm. A pak taky, až vlastně dokončím ještě tady rekonstrukci na chatě a už bude jaro, tak určitě u nás i na chalupě, vlastně na Ptenském dvorku, kde dělám konstelace individuální anebo skupinové, tak pak vlastně je možnost se Sašou potkat vlastně i tady v našem prostoru. A tak to bych jenom řekl k tomuhle. A ještě vlastně by mě zajímalo, hele, a co je vlastně takovým tím jakoby cílem toho dearmoringu Mhm. a, a to je jedna otázka. A pak taková, jako, jaké jsou takové typické jakoby změny po té jakoby tvojí jako po dearmoringu, Mhm. jaké pak vlastně člověk jako tak typicky, co potom jakoby cítí jo, podle Mhm. tvých zkušeností od klientek. Mhm. Mhm. Aj z No. vlastnej skúsenosti? Mhm. A nebo z vlastní, áno, z Áno, vlastní, áno, áno, áno. jo. Takže sú ľudia, ktorí sa po terapii cítia naozaj veľmi uvoľnenie, a niekto až tak euforický, niekto sa cíti ako po milovaní, taký, ja to mám Mhm, odzbrojený v úvodzovkách, mhm, teraz hovorím s vtipom, že rob si so jo, mnou, čo chceš, ale tak to nie je samozrejme, ale že sú jednoducho zbavení tej kontroly. mhm, Samozrejme, u niekoho je v poriadku, keď aj na začiatku necíti nič. Musím povedať dôležitú vec, a to je mhm, trauma informovaný súhlas. To znamená, že to je taký slovný súhlas o tom, že naozaj ja už poznám túto terapiu, tento silný nástroj mhm, a viem, že sa môže diať čokoľvek. Niekedy sa to môže diať skrz terapiu, ale mhm, veľakrát sa deje to, že voláme to emočný detox, že asi týždeň po tejto telovej terapii môže mhm, nastať také ako keby trošku nejaký prepad, tak sme niekedy zažili nejaké mhm, depresie alebo mali strach z niečoho, tak ono sa to môže mhm, objaviť v tom telíčku a vlastne naša úloha je potom, jo, alebo tých klientov úloha je vlastne si to vedieť spracovať, vedieť to mhm, integrovať do života, otvárať sa tej dôvere, tomu bezpečiu. jo, Volá sa to integrácia, mhm, áno. A mhm, tie benefity tých je naozaj nepreberné množstvo mhm. Tak a zkus nějaký. je to na mnohých úrovniach. Áno, čo sa Mhm, týka sexuality, tak vlastne je tam vyššia citlivosť napríklad. mhm, Postupne, ako nemám až také čarovné ruky, že ťa mhm, viem postláčať na prvýkrát a zo ženy, ktorá nikdy nemala orgazmus, sa stane multiorgazmická bohyňa. Tak mhm, až takto úžasná nie som, ale je to postupná mhm, veľká práca a mhm, vlastne dostávanie tela do toho bezpečia. A ďalší je, mhm, že sa naozaj otvárajú tie potenciály. To, že niekto akože môže odísť aj z tej práce, hej, ktorá je vlastne, že si mhm. to dovolí, že zrazu cíti tú Jo, silu a odíde alebo z nezdravého vzťahu, alebo z nezdravých situácií mhm, a mhm, dokáže jasnejšie povedať nie. Nie, toto mi nerobí dobre, alebo mhm, teraz prekračuješ moje jo, hranice. To znamená, že som viac vtelená, viac mhm, cítim a, mhm, a cítim aj to, keď niekto naozaj na mňa napríklad príliš tlačí alebo ma manipuluje. Aj to môžem cítiť. A mhm, je toho naozaj mhm. veľa, čo to Jo, vie jo, jo, jo. priniesť. Mm. Jo. Hele, Ta- a je ten dearmoning jakoby pro každého? Nebo jo, asi jak to, jo, že někdo má fakt jako hluboká traumata, někdo třeba nemá, nebo necítí, že má taková traumata, jestli pro koho to vlastně jakoby takhle jako je, Mhm. Áno, jo, pro jaké a typy ja vravím, lidí. že najradšej by som zdarmoringovala celý svet a potom bude mier a láska na zemi, ale to je také akože ezovetička, ale realita je taká, Aha. že áno, nepracujem napríklad s ľuďmi, ktorí sú medikovaní, ktorí naozaj majú nejaké hlboké, Mhm, ťažké depresie, alebo tá trauma je mhm, stále živá v tele, alebo trauma, rôzne jo, psychopatické alebo rôzne diagnózy. mhm, A to je taká kontraindikácia, pretože keď je niekto jo, medikovaný, tak vlastne mhm, áno, tie emócie a pocity v tele sú utlmené a vtedy nedokážem pracovať s tým človekom, nedá sa to. mhm, Samozrejme, a inak, no, tehotné ženy sú trošku taká mhm, rizikovejšia skupina.
s tehotnými nepracujem, lebo potom je lepšie pred alebo až po narodení dieťatka znovu sa Jo, tomu venovať. jo, jo. To je o mnoho lepšie. Ako Mhm, vieme pracovať inde na tele, ale mhm, predsa len je tam to bábätko v tom brúšku, takže ja som radšej mhm. taká opatrná v tomto. Jo. A inak Mhm. je to pre každého. To je dobrá zpráva. Áno. Ale no, a teďka vlastně, kdyby někdo chtěl jakoby začít jakoby u tebe, jo, s tím dearmoringem, jako Mhm. co pro to vlastně může udělat? Mhm. No. Áno, môže sa ozvať Miovi, alebo si ma môže vyhľadať takisto, alebo ho poprosiť o kontakt. Aha, A, určitě. a taká vlastne taký základ je, že si vymeníme maily, alebo teda ja poprosím vás o vašu mailovú Mhm, adresu, kde vám pošlem kompletné moje PDF, kde nájdete všetky tie mhm, benefity a naozaj dobre nakrmíte tú hlavu, asi tak je to také dobre 20-minútové čítanie mhm, cca. mhm, A potom, ak z toho vyvstanú nejaké otázky, máte odo mňa 30-minútovú konzultáciu zdarma, kde mhm, vlastne sa môžete už špeciálne pýtať na, na nejaké vaše problémy, zdravotné, psychické, mhm, akékoľvek, či vám viem pomôcť. mhm, Ja hodne pracujem so zámerom, toto som nestihla povedať, mhm, že naozaj, aký je ten najvyšší zámer toho vášho sedenia, alebo tej práce so mnou, tej cesty. Samozrejme, aj mhm, pri každom mhm, sedení sa to môže meniť. Tak naozaj si tam mhm. zapálime sviečku a pracujeme aj s tým zámerom. Niekedy Jo. používam olejčeky, také aura spreje na to, aby som niekedy vás podporila v Mhm, nejakom vypúšťaní tej emócie alebo vás naopak upokojila. Takže mhm, je to u mňa aj také voňavé, používam olejčeky a tak vás aj vyhladkám. Ale vlastne vždycky, keď vchádzam do toho nervového systému, do vášho telíčka, tak ja mu to poviem, že vstupujem a ešte predtým ho vyhladkám, pomasírujem, vždycky vám poviem, ak budete chcieť, aká je tam emócia, čo jo. môže sa otvoriť, alebo čo je s tým spojené. Takže tak. No a po tých otázkach si dohodneme vlastne stretnutie, dohodneme si termín, zabukujeme si ho. Samozrejme niekedy už niekto len rozprávanie o dearmoringu môže niekomu naozaj aktivovať niektoré tie zranenia, možno sme ich už spomenuli, povedali a to teličko začne reagovať. Naozaj môže začať brnieť to telo, alebo naopak môžete sa na mňa pozrieť a cítiť odpor. Hej, ja som taký chodiaci stláčač trigger pointov, tým, že som plne autentická, niekoho to brutálne sere, A, že vlastne, že už mi to povedalo mnoho ľudí, že proste ja som nevedela prečo, ale ty ma tak hrozne sereš a mhm, potom na to prišli, že aha, ja to viem prečo, lebo ty máš to, čo ja si nedovolujem. přesně. Aha. Takže aj to môže byť, že Mhm. učiteľ vraví, že to je môj dar. Ty máš krásný, jeden z těch krásných darů, které máš. Ďakujem. Ďakujem ti, Pane Bože, za tieto dary. A myslím, že som Ale si ich vybrala z vyššieho vedomia vlastne ano, seba. jo, jo, Mm. jo. No, jestli mám ještě chvilku čas, Máme, celkom sme to máme, zvládli, máme 30 minút, tak, ani nie tak 30 jestli máme, minút, je jo, za tak jestli máme nami ještě 20. čas, tak možná, jestli ti napadne třeba povědět nějaký třeba, jestli můžeš vlastně sdělit možná nějaký praktický třeba jakoby případ, jo, anonymně, jo, Mhm. co jsi třeba jakoby řešila, možná třeba i nějaké sexuální téma, jo, že někdo třeba mohl být jako nějaká žena, vlastně Mhm. mít jako nějaké takové zneužití, jo, jestli Mhm. se třeba jako, jo, jestli něco tak jakoby si vybavuješ jako ze své praxe. Mhm. Ešte to poviem tak trošku obšírnejšie. Mhm, Rada poviem nejaký príklad, ale teraz posledný rok, čo zažívam, že ku mne chodia ženy, to je veľmi zaujímavé, mhm, ktoré nikdy neboli znásilnené, napriek tomu sa mhm, tak cítia.
napriek tomu cítia ten odpor voči mužom, alebo tú zášť, Mhm. nenávisť, alebo hnus, alebo vlastne sa nechcú milovať s tým partnerom, alebo vôbec sa nechcú dotýkať svojho Mhm. tela, ani nikto nechce, aby sa ich dotýkali. Tak Mhm. môže to byť z viacerých dôvodov, ale jedna z mnohých, čo je moja taká fantázia, je, že sa naozaj my tu Mhm. žijeme úplný blahobyt. My máme všetko, čo potrebujeme a ešte o Mhm. mnoho viac. A je možné, že sa otvára cez nás tá transgeneračná trauma, Mhm. pretože keď len ideme takých 100 rokov dozadu, tak naozaj tí naši predkovia, im išlo naozaj o prežitie Ano. a oni nemali absolútne Mhm. čas a ani tie nástroje k tomu, aby si spracovali tie Mhm. traumy, lebo každý deň išlo o prežitie, zažili jednu, druhú svetovú vojnu, Mhm. Jo. chudobu, proste hlad Mhm. a všetko možné. Takže vôbec to nemusí byť o znásilnení. A zároveň Mhm. niektoré zážitky našich prvých Mhm. sexuálnych spojení, napríklad to, keď sa niekto prvýkrát dotkol nášho pohlavia, niekto Mhm. to mohol zažiť v detstve, napríklad malé Mhm. dievčatko malo mykózy, malo zápaly, áno, svrbenie, Mhm. a tak ich maminka v tej najlepšej viere zobrala k lekárovi a bolo tam Mhm. to vyšetrenie, možno cez konečník. Jo. Znamená, že niekto iný, ako niekto, koho sme sa zamilovali, koho sme Mhm. spoznávali, Mhm. s kým sa nám budovala tá dôvera, sa dotkol nášho pohlavia v Mhm. nejakej ordinácii bielej, studenej. Okolo toho tam behali Mhm. ľudia, sestričky, alebo tá maminka bola za dverami, vôbec sme tam neboli v bezpečí. To všetko Jo. sú otisky, že to nemuselo byť Mhm. znásilnenie, ale mohli sme sa tak Ano. cítiť, ako by nás niekto znásilnil. A Mhm. vlastne ono to súvisí potom so všetkým, že my si to vôbec neuvedomujeme, ale napríklad aké je ako keby naša najviac juicy predstava, naše to najväčšie vzrušenie, to je veľakrát v nervovom Mhm. systéme otlačená naša najväčšia trauma. Ano. Áno, Mhm. preto sa pýtame na takéto veci a mm, nejaký taký príklad. Niekto môže sa cítiť naozaj bezpečnejšie v hlave, keď zažil možno v detstve nejaké napríklad, uh, teraz mám ako seklo, nevadí. Uh, Áno, zaujímavá vec, kresťanská Mhm. rodina. Hej? Mnoho z Ano. nás vyrástlo Jo. v kresťanských rodinách. To znamená, že nahota bola Mhm. tabu, sexualita bola tabu, dotýkať Mhm. sa vlastného tela bolo no-go, proste bolo to tabuizovaná Mhm. téma. A nebodaj, ináč to je zaujímavá vec, že traumatizované deti o mnoho častejšie začínajú so seba potešovaním, pretože oni potrebujú skrz Mhm. tú masturbáciu alebo vôbec upokojovať svoj nervový systém, ako keby Mhm. vypúšťať ten nahromadený stres. Jo. Nebodaj, keď nás niekto načapal, alebo sme sa húpali na tom koníkovi, alebo sa Mhm. ošukovali o kreslo, tak, alebo sme sa dotýkali a objavovali, Mhm. spoznávali to svoje telo a niekto Mhm. nás načapal, tak fuj, to je zlé, ruka ti odpadne, alebo Mhm. čokoľvek, to všetko sú zápisy, ktoré vytvárajú naše sebavedomie, lomeno Mhm. sexuálne sebavedomie alebo nesebavedomie. To Mhm. znamená, že tam možno mať zápisy z toho detstva, že to je zlé sa dotýkať svojho tela, že je zlé cítiť potešenie. Už len to je podľa mňa zápis mnohých z nás, Mhm. keď sme začali masturbovať alebo sa seba potešovať, ako sme to Mhm. robili. Hej, keď tam bol brácho alebo nejaký súrodenec v tej izbe alebo vedľa za dverami mama, ocko, neviem čo varila, upratovali tak hlavne rýchlo.
potichu a Mhm. nehýbať sa. Čo sú vlastne presne tri veci, ktoré pravý opak je skutočná živá sexualita a živé telo. Jo. Hej? Mhm. Takže že to ani nemusia byť veľké traumy. Naozaj, Mhm. my to voláme traumy, áno, to je také silné slovo, tá trauma. Ja, Mhm. že ja nemám traumy, mne sa neobesilo ocko, alebo áno, nikto ma Jasně. neznásilnil, ale Ano. Mhm. ale v tom teličku je to zapísané, napríklad v tej škôlke, keď nás nútili jesť, alebo sme Mhm. sa naozaj pocikali, alebo minulé mi pri jednom mappingu si jeden muž spomenul, že vlastne ako išiel za ruku s maminkou do škôlky a maminka rozprávala druhej kamoške, ako sa niekde pokakal alebo pocikal nevhodne. Ano. Mhm. Vlastne ako keby niečo intimné z môjho života Někomu maminka cizímu. prezradila niekomu cudziemu, presne. To Mhm. znamená, Mhm. že ja sa necítim v bezpečí s tými druhmi, ja sa necítim, mm, akoby necítim sa dobre hovoriť o sebe, o svojich pocitoch. Mhm. To všetko, to Ta všetko důvěra tam asi chybí. presne Mhm. tak. Takže Mhm. nedôverujem ani mojej mame, lebo Mhm. ona to urobila a vôbec nedôverujem. Je pre mňa lepšie nehovoriť nič o svojom živote. Mhm. Ani s partnerom. Takže Mhm. mnoho ľudí, ktorí majú túto hanbu a vôbec nevedia komunikovať o tom, že ako to mám rada, ako sa mi to páči. Mohol by si teraz pomaliť, alebo teraz by som chcela naplácať na zadok, alebo čokoľvek. Takže to je z Ano. týchto Aha. praobyčajných Mhm. zranení, ale ako veľmi to nás to dokáže ovplyvniť. Takže Mhm. hm, a to všetko sa dá Je to zmeniť. tak? Hm. Mhm. A to najviac, Jo. čo Darmoring, pre mňa tá najvyššia kvalita je naozaj to živé telo, pretože nám dal Boh toto Mhm. telo ako nástroj, aby sme Mhm. cez toto telo tu boli realizovaní, či tie naše dary, Mhm. a Ano. či si vychutnávať tie chute života, vône, Mhm. všetko proste. A keď my tu nie Jo. sme v tom tele, tak fakt nemôžeme žiť skutočne. Ne, nežijem. Mhm. Nežijeme, iba Je to tak. prežívame v mode prežitia, Ano. alebo hm, Že pak ten život není takový jako bohatý, je, že opravdu neužíváme, jo, jakoby tím vším těma pocitama, tělem, jo. Mhm. áno. A preto vás pozývam do tých vašich telíčok cez moje šikovné ručičky a sa pozrieť na to. Ono to už až tak nezáleží na tom, že čo tam všetko je. Ono sa to Mhm. otvorí a dôležité je naozaj to teličko, ja použijem tak aj vyňuňkať. Naozaj mu Mhm. stále ho ošetrovať a ja vám dám aj cvičenia, kedy vlastne to budete robiť aj doma Mhm. a vedieť sa ošetriť, vedieť sa o seba postarať, či cez tie slova Mhm. alebo vyjadrenie tých hraníc. Nie, Mhm. stop, dosť. Proste toto ma bolí, toto mi nerobí dobre. Až po naozaj živé telo, kde Mhm. to už je možno taký trošku trailer na budúce terapie. Naozaj, ako môcť cítiť v každom milimetri svojho tela orgazmus vybuchujúci, hej? Lebo Mhm. je ich mnoho druhov a to možno si niekedy povieme zase pri ďalšom rozhovore, lebo mňa to Jo. veľmi bavilo a dúfam, že aj vás. Takže Jo. ďakujem veľmi krásne za tvoje otázky. Veľmi dobre si to Mhm. viedol. Mhm. No Mm. děkuju, pro mě je to taky dneska poprvé. Aj pre Takový mňa. rozhovor tady. Super, dali sme